Základná škola SNP, ktorá sa zameriava na podporu hokeja a vychovala niekoľko významných hráčov, pripravuje vo svojich priestoroch tzv. Hokejovú sieň. Hokej podporujeme veľmi na našej škole, pretože máme žiakov vlastne z celého okresu tuná a hokejové triedy sú v počte 5 na škole, v každom ročníku jedna trieda, takže je to súčasť našej školy, berieme to ako samozrejmú vec. Toto múzeum hokeja, alebo sieň hokeja, sme dostali myšlienku v spolupráci s rodičmi a s pánom viceprimátorom, ktorý sa zúčastnil na zasadnutí práve rodičovskej rady v mesiaci decembri a je január a tá myšlienka je už vlastne na polovičku realizovaná. Ešte tu máme robotu, takže počítame vo mesiaci februári, že túto sieň sprístupníme všetkým. Táto iniciatíva vyšla z mesta v komunikácii s touto školou. My sme to podporili a podporujeme a zabezpečujeme a pomáhame rozvoju tejto školy tak, aby sa zapísala aj v širšom okolí ako škola, ktorá veľmi silno podporuje hokejové tradície v Považskej Bystrici. Vyšiel odtiaľto napríklad pán Mesár a ďalší veľmi významní športovci, ktorí reprezentujú nie len Považskú Bystricu, ale aj celé Slovensko, dokonca Európu. Ono to má niekoľko rovín. Tá jedna rovina je vlastne podpora športu, druhá rovina je podpora tých komunít v tých triedách, aby to fungovalo. A ďalšia rovina je prevencia. Mestu záleží na tom, aby tie deti športovali, aby tie deti sa stretávali na tých miestach, kde sa podporuje ich vzdelanosť, ich športový duch, súťaživosť, aby to mesto napredovalo. Tak na tom nám záleží najviac. Do hokejovej siene sa škole zatiaľ vďaka spolupráci s mestom, ako aj s hokejovými odchovancami, podarilo získať niekoľko zaujímavých artefaktov, ako napríklad puky z majstrovstiev sveta, hokejové dresy s podpismi hráčov, či hokejku Žiga Palfiho. Nechýbajú tu však tiež trofeje hráčov zo základnej školy SNP a ich fotografie. Na škole by však uvítali aj prípadnú pomoc občanov, ktorí by chceli do siene prispieť ďalšími predmetmi. Veľmi radi privítame každého, kto by chcel doplniť našu sieň, hlavne z tej histórie bystrického hokeja. Ja myslím, že v Bystrici žijú ľudia, ktorí sa zaujímajú hokejom, majú nejaké aj fotografie z histórie Bystrice, bystrického hokeja. Veľmi radi privítame takúto ich aktivitu. Po dokončení by sieň na škole chceli využívať aj na rôzne besedy s hokejistami či na teoretickú prípravu nádejných hokejových školských talentov.